ďalej nastáva Farenozoikum, ktoré trvá až dodnes, ktoré sa ďalej delí na Paleozoikum, tzv. Prvohory, a to sa ďalej delí ešte na Kambrium. V Kambriu dochádza k tzv. Kambrickej explózii. Mnohobunkové organizmy sa veľmi rozšírili a vyvinulo sa z nich plno rôznych rastlín a živočíchov. Vyvíjajú sa bezstavovce a dokonca vznikajú aj stavovce. Bezstavovce majú vonkajšiu kostru, ktorá ich chráni pred rôznymi predátormi, ako napríklad taký Anomalcaris, ktorý bol v tom období vrcholový predátor. Stavovce majú ale len vnútornú kostru, ktorá ich veľmi pred Anomalcarisom neobráni, čiže museli prísť s niečím iným. Stavovci stavili skôr na útek ako na obranu, či vyvinuli rýchle spôsoby prepravy, ale taktiež sa im vyvinuli oči, čo je jeden z najdokonalejších orgánov. A vďaka tomu, že prijímali takéto veľké podnety, vzniká v ich tele nervová uzlina, z ktorej sa neskôr stane mozog. Stavovce vyzerajú ako nejaký červík, ktorý nemá ani čeľuste a dýcha žiabrami, niečo ako dnešné myhule. Život na povrchu Zeme ešte samozrejme nie je možný, pretože zo Slnka prichádza veľmi veľa ultrafialového žiarenia, ktoré by vyhubilo hociaký život. Lenže vďaka kyslíku, ktorý sa fotosyntézou dostal na povrch, vzniká ozónová vrstva, keďže samotné ultrafialové žiarenie rozbije jednu molekulu kyslíka na dva atómy kyslíka a jeden z týchto atómov sa následne spojí s ďalšou molekulou, vzniká ozón a tým vytvorí krásny obal, ktorý toto ultrafialové žiarenie neprepúšťa. Ďalším obdobím je Ordovik, v ktorom sa krásne rozvíjajú bezstavovce a stále sú ešte vrcholovými predátormi vo vode. Hlavné slovo dostávajú hlavne hlavonožce, ktoré majú typickú špicatú ulitu. Rozvíjajú sa aj stavovce, ktorých vznikajú ryby s obrnenou hlavou, ale ešte stále so žiadnou čeľusťou. Stravujú sa len filtrovaním vody ústnym otvorom. Ďalšie obdobie Silúr, v tomto období sa veľmi rozvíjajú článkonožce, ktoré sú dosť veľkou hrozbou pre stavovce. Rybám sa ale vyvinul pancier na celom tele, a čo je podstatné, využitím žiabrových oblúkov sa im vyvinula čeľusť. Čeľusť znamenala ľahšie získavanie potravy a tým pádom sa stali úspešnejšími. Keďže je ale už na oblohe ozónová vrstva, znamená to, že rastlinám nebraní nič v tom, aby sa dostali na povrch. Devon, na povrch sa dostávajú už aj prvé živočichy, ale nie sú to stavovce, sú to článkonožce a keďže tam bola potrava, aj kyslík, nič im nebránilo v tom, aby vyšli na povrch. Rybám, ktoré mali len plúcvy, sa celkom dobre darilo vo vode a na povrch ešte ísť nepotrebovali. Lenže v morách sa vytvorili obrovské panciarnaté ryby ako Dunkleosteus a tieto vytlačujú malé ryby až na pobrežie, kde sú stojaté vody. V stojatých vodách je ale veľmi málo kyslíka. A to pre ryby znamenalo dosť veľký problém. Mali na výber: vyhynú alebo sa naučia dýchať kyslík z ovzdušia. No, hádajte, čo urobili. Keďže sa naučili dýchať kyslík z ovzdušia, bolo jasné, že pre nich bude výhodnejšie naučiť sa chodiť a byť na súši, ako byť vo vode. Takže na konci Devonu máme prvé obojživelníky, ktoré už vystúpili z vody. Aj keď to všetko môže znieť pekne, pre obojživelníka výjsť na devonské slnko bolo takmer peklo. Jeho koža sa rýchlo vysušovala, jeho nohy neboli prispôsobené pohybu na zemi a vajíčka musel aj tak stále chodiť klásť do vody. Ďalšie obdobie Karbón, v tomto období sa rastliny rozšírili do celého sveta. Rastú veľké papradia a prasličky o veľkosti stromov a veľa rastlín znamená aj veľa kyslíka. A veľa kyslíka pre hmyz znamená, že sa nemusí obmedzovať na veľkosť. Preto v tomto období vzniká najväčší hmyz v celej histórii Zeme. Neviem, čo by ste povedali na vážky o veľkosti orla. Obojživelníky sa ale lepšie prispôsobili životu na súši a stávajú sa z nich plazy. Namiesto mäkkej vlhkej kože majú šupiny, ktoré udržiavajú vlhkosť a nohy s pazúrmi už nemajú po stranách, ale pod sebou a podporujú vlastnú váhu. Keďže ale vyšli z vody, dochádza k problému, že nepočujú. Tela stavovcov sa skladajú z veľkej časti z vody a pokým boli ryby vo vode, zvuk nemá problém prejsť z vody do inej vody. Ale ak má prejsť zo vzduchu do vody, 99,9% zvuku sa odrazí. Čiže plazy mali problém s tým, že nepočuli. Evolúcia to ale vyriešila veľmi šikovne, keďže plazy už nežili vo vode, nepotrebovali žiabre. A tieto zvyšné žiabrové oblúky sa pripevnili k sánke a tým pádom pomocou sánk dokázali plazy príjmať vibrácie a zachytávať ich v mozgu. Už bola len jediná vec, ktorá plazy spájala s vodou, a to rozmnožovanie a kladenie vajíčok. Aby sa od vody úplne oddelili, evolúcia vajíčkam spravila tvrdý obal, ktorý zabránil ich vysušeniu na slnku. Keďže ale vajíčka mali obal, samec musel vajíčka oplodniť ešte predtým, ako vyšli zo samice. Čiže sex, ako ho poznáme dnes, začína niekde tu na. Vy pochabé jašterice. Sperm, v tomto období sú papraďorasty už na ústupe a začínajú ich vystriedávať nahosemenné rastliny, čiže ihličnany. A plazy si vymenili role s hmyzom. Ovzduší už nie je toľko kyslíka a hmyz sa zmenšuje, plazy dorastajú do dosť veľkých rozmerov a sú celkom ideálne prispôsobené životu v tomto období. Všetko vyzeralo veľmi sľubne, ale bohužiaľ niekde na Sibíri sa zemská kôra roztrhla a na povrch sa dostáva láva. Aj keď sa to možno nezdá veľmi strašné, táto láva spálila všetko v obrovskom okolí a zbavila tak zem vegetácie, čiže vyhladila bylinožravce a nakoniec aj mäsožravce. Celý svet je v prachu a v uhlí a veľa živočíchov vymiera. Toto vymieranie
je najhoršie v celej histórii Zeme. Vyhladilo to až 95% všetkého života na Zemi. Nechýbalo veľa a nemuseli sme tu dneska byť. Našťastie, z tých zvyšných 5%, ktorých prežilo, bolo niekoľko aj plazov. Tie sa rozdelili na dve hlavné vetvy. Tu končia prvohory a začínajú druhohory. Prvé obdobie Trias trvalo až 30 miliónov rokov, kým sa povrch na Zemi ustalil tak, aby život vôbec mohol výjsť von na povrch. No a z jednej vetvy týchto plazov sa vyvinuli cicavce. Maličké ochlpené stvorenia vyšli na povrch a zdalo sa, že im tam bude celkom dobre. Až do chvíle, dokým sa nestretli s druhou vetvou. Presne tak. Dinosaury. Dinosaury prišli rýchlejšie a všetko si zabrali pre seba. Dorastli do veľkých rozmerov a cicavce v podstate nemali šancu. Do konca Triasu sa dinosaury rozšírili do celého sveta. Jura, dinosaury boli dokonale prispôsobení tomuto nemeniacemu sa prostrediu, ktoré pretrvávalo celé druhohory a dominovali celému svetu. Dorastli do obrovských rozmerov, ovládli dokonca aj more, aj vzduch. Aj keď týmto sa už nehovorí dinosaury, ale morské a lietajúce plazy. Na druhú stranu, cicavce už v Triase dostali peknú príučku od dinosaurov a naučili sa, že pánmi tu sú oni. A na to, aby nevyhynuli, museli podstúpiť veľa evolučných zmien. Zmenšili sa, aby neboli takou ľahkou a žiadanou korisťou. Stali sa z nich prevažne nočné tvory, aby prichádzali do menšieho kontaktu s dinosaurami. Stali sa z nich teplokrvné tvory a mali srsť, aby si mohli udržiavať stálu teplotu tela. Zdokonalili si zmysly, tým pádom mali aj väčší mozog. Nekladli vajíčka, ale rodili živé mláďatá a následne sa o nich starali, aby zabezpečili ich prežitie. Niektoré potné žľazy sa vyvinuli na mliečne a tými dojčili svoje deti. Keďže na rozdiel od plazov, cicavčia sánka sa skladá len z jednej veľkej kosti, zo sánky sa uvoľnilo niekoľko zvyšných kostí a tie sa zmenšili a vznikla z nich nákovka, strmienok a kladívko. Tri najmenšie kosti v ľudskom tele, ktoré zabezpečujú sluch. A ešte k tomu sa cicavcov vyvinulo aj vonkajšie ucho, aby dokázali zachytiť zvuk oveľa rýchlejšie a z oveľa väčšej diaľky ako dinosaury. Jednoducho, z cicavcov sa stali stroje na prežitie. A práve preto sa z nich neskôr budú môcť vyvinúť tak inteligentné tvory ako sme my. Niečo, čo dinosaury nedokázali len za 160 miliónov rokov. Ale aj napriek všetkým týmto prežívacím schopnostiam v tomto svete vládne sila a veľkosť. Krieda, niektoré dinosaury sa vyvinuli na vtákov, čiže majú duté kosti a perie a už začínajú aj lietať. Ale ako sme povedali, cicavce síce majú dokonalé zmysly, ale nie je to nič oproti sile dinosaurov. Pre dinosaury to zase vyzerá veľmi sľubne. Na Zemi neexistuje nič, čo by mohlo osud dinosaurov zmeniť. Všimnite si, aký dôraz som dal na slovo na Zemi.